Zviditeľnite sa na Slovensku aj v zahraničí. Inšpirujte a prilákajte turistov z celého sveta a zvýšte atraktivitu pre nových obyvateľov. Vďaka moderným technológiám, ako sú zábery z dronu a virtuálne prehliadky, ukážeme svetu jedinečnú atmosféru našich miest, obcí, dedín či celých regiónov. Oživte kultúrne pamiatky, priblížte náučné chodníky, cyklotrasy, ukážte krásu prírody. Vďaka prehľadnému menu sa návštevníci na mape ľahko orientujú a objavia nové miesta. Chceme, aby objavovanie bolo zábavou. Naša mapa je ako sprievodca, ktorého máte k dispozícii vo svojich mobiloch a počítačoch či na verejných infokioskoch. Skrátka vždy, keď ho potrebujete. Obsah mapy vytvoríme presne podľa vašich predstáv. Získajte kontrolu nad tým, čo vaši návštevníci uvidia a zažijú. Zvýrazníme len tie miesta a informácie, ktoré sú pre vašu obec najdôležitejšie. Vy tak odprezentujete to, čo chcete a cielite turistov presne tam, kde si želáte.